čo najrýchlejšia a najpriamejšia komunikácia s vami. Bez vás by nebol ani náš obchod, nemohli by sme predávať, vy ste pre nás to najdôležitejšie. Ako sú vaše detičky pre vás to najdôležitejšie, v našom obchode ste najdôležitejší vy. Využívame moderné technológie, aby sme mohli s vami intenzívne komunikovať. Preto nás nájdete na Facebooku, kde sme vytvorili špeciálnu facebookovú skupinu, do ktorej sa určite prihláste. A prečo? Facebooková skupina je veľmi intenzívny komunikačný nástroj a chystáme pre vás množstvo súťaží, zľavy, poradenstvo, mamičky budú medzi sebou komunikovať, dozvieme sa od vás, aké veci hľadáte, čo potrebujete, prichystáme rôzne súťaže, či pre vás, ale aj pre vaše deti. Takže už sa tešíme na komunikáciu s vami a veríme, že čoskoro budeme spolu osobne komunikovať. Ukážeme si, ako taká facebooková stránka vypadá. Vidíte tu hlavný banner, ktorý intuitívne hovorí, že sa jedná o predaj bazárových detských vecičiek. Určite kliknite na like a dozviete sa množstvo ďalších informácií. Intuitívne vám dávame do pozornosti, že sa jedná o značkový tovar. Budeme chystať súťaže a rôzne prekvapenia. Takže ešte raz, jeden klik na like vám prinesie množstvo výhod. Veľmi vás prosíme, aby ste túto informáciu zdieľali voči svojmu okoliu, pre svoje kamarátky, známe, kolegyne, mamičky, ale aj babičky. A tak sa k vám, ale aj k vašim známym dostanú dôležité informácie. A vy budete ten dobrý človek, ktorý túto informáciu posunú tomu človeku, ktorého spravíte šťastný a my sa budeme o to taktiež snažiť. Ďakujeme a tešíme sa na stretnutie na Facebooku.